Keď ti to vadí, tak sa nepozeraj. No priatelia, takže vítame vás pri ďalšej časti tupého humoru. DMS Live 18, podľa mňa už. Dúfam, že sa nažere, jednoznačne. Že nažerete. Jedol si? Jedol som. Hej, ja ne. Ocový kokot, ale ne. Čo ti je, jedol som ocový kokot. Čo to, jak ma zaberáš? Čo si ti trasú ruky? Ty piješ, ty kokot vyjebaný, ty piješ aj cez týždeň už. Ty kokot skurvený, čo sa ti trasú ruky? Však máš kokot 19 či koľko? Prečo sa ti trasú do piče ruky? Strašne chybu si zaparkoval. Čo? Ja to mám úplne piči, ale chcem cigaretu, lebo niekoho zabijem nožom. Čo to fajčím? Ade, si to ty? Tam Viktor! Matka ti došla! Lácike, aké máš pocity z tohto? Počkaj, daj mi sekundu. Dobre. Čau. Aj, aj. Bude to vyprodáno. Ale ja som tu bol. Môžeme ísť na to? Mhm. Outfit za 20, aha. Hodiny za 20, aha. My máme život jak z reklamy. Chain za 3, iba cash money. Žijeme sem pod hviezdami. Je na mňa líp, než tak sa sem hitmaker. No hejde, mám před to tuknul skis, protože to furt dá. To tuknul skis, protože to furt dá. Je na mňa líp, než tak sa sem hitmaker. No hejde, mám před to tuknul skis, protože to furt dá. To tuknul skis, protože to furt dá. Dámy a páni, dneska sa nachádzame v Bratislave, kde sa krosti fondovo. Toto je DMS Vo. A toto sú Vladci, ktorí menia hrúr. Máš peniaze, máš kľúč. Smarty, da na píte sú. Hovorím si, že wait a minute. Čo sa to deje, nestačím sa diviť. Bijú sa, aby ma preplatili. Ale aj tak ma netrafí. Fear of Karel Gott. Stále som jeden z vás, to mi bola. Stále som tam, aj keď zasnete svetlá. Jaj, toto je nový, však? Nový, však. Stále som na slabý rejma. Čo nové v osade? Nič, pojebal som tam tvoju mater. A upekli sme si spolu psa. Čo si to jebol na chodník? Chod teda dole z toho chodníka, prosím ťa. To je pekný vidiek, ty koko. Čo ti jebe? 14-ročný separ. Aspoň som ti do rezervy dal dve kopačky technické. Aspoň ja zaujím za 2 roky. Každé ráno vysaj. Čau, dal jakú jablón, Cynthia je tu, jak osvietime. Čau, normálne sa vyložil, jak na rosničke. Ono ma oddychuje, kokot, s kamerou. Čo ti jebe? Do toho mám ja ísť, hej? Jasne, lebo to je dosť, no maj, že to je pekné celé, ja tam mám napehnúť, hej. Ale ty máš takú slovu bráko napísanú. Koko, ty to, ty to iba nahraj, ty debil. No, iba to nahraj, normálne. Dobre, nahrám to. OK, bukni to. To je úplná raketa, bráko. Strašná sloha. Ty čo si kokot? To je strašné. A to hip-hop žije, krič, gíska o neba, kamaráde. Hej, hip-hop žije! Čože? Stále ma za to platia výborne. Stále sú komentáre zbytočné. Ty by si to niekoho zbí, hej? Ty by si neodstrašil ani mačku, ty kokoty. Ty debilko, starý. To je na Fight Night. Fight Night? On mal ísť, no. Nechoď, nemoderuj, ale len takto Norigo. Len sral 2 týždne, to také biela ovno, jak Dobermani. Chod, spím. Čo majú malo bielkovin. Si proste, jak... Potkan vyjebaný, čo si... Repka Olena, na chvíľku si tam a potom si piči celý rok. A je mi to jedno. Dobre. Dva je to. Na škola, tam je blato jak koko teraz. Ale kokot je tam blato. Celý deň pršalo. Ale nevyhovaraj. Keď si zajebem tie biele boty, tak nekopnem nimi dolu. Tak ja za to nemôžem. Trči tyč, ty koko, do cesty. Trči tyč. Trči tyč, to je jak reperské meno. Trči tyč. To je, čo tu tak skoro robá? Nie, to je zvukovka. Ja, oni tiež si idú toto? Ja, nie sú sebaistí tie. Dobrý deň, Maroš. Dobrý deň. Takže oni tam testujú, ale zoberiem si asi veci už, ne? Čo?
Čo zaborám si už asi veci. Lacko Kot. Tomáčko, zapni to. Pa, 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 pa. Čavo si to otočil radšej na obrázky. Čo netuší, o čom čiška? Pravko, počúaj, vyber si niečo doma, iba prstom ukážem. Prosím vás, mohol by som dostať plátky miesto odšťaveného? Ďakujem. Zabudol, že kedy si v Dubravke hodný titul. Nepracoval som 20 rokov na to, aby som pil odšťavený citrón. Dal si dvojfarebné mrkvičky s medovou glazúrou. Maroš, iba kuchot si to dáva do prekladača. Maroško, daj si to pastrami, nešpekuluj. Dám len, dám to. Nie, nie. Ale dobre hovorí, nevidím to tu ani ja. Tam je za rohom akvarku, keď si chcel pozrieť si krabič. Na poď, máme, že bol si v Bratislave na krabič. To bol ináč kôpor na tom ovocom. Ešte je guacamole, Mango. Mango. Si nejaký opálený? Ja som cigán, Vraško, to vyjde slnko a hneď to máš. Solárko? Máte nástreky, že by si chodil, vieš? Že by som sa spotil na stage a mal by som kropaje. Ale vieš? Tajil by to úplne. Vraško, ja som choriak pes. Hej? Ešte, že medzi nami je čierna stena. Čo ti je? Ty to točíš? Ja nie som rasista. Robím festival s černokým. On je prvýkrát v reštaurácii. Celkovo je prvýkrát zvonku. Ďakujem pekne. A čo, to nebolo? Ďom. Taká desiata za dvacku, že? Máš dneska bladíš kamerou? Ty to máš celý čas zapnuté? Mikrofónikom. Ale na mňa, hej, tú hodinu. Môžete kľudne priložiť. Ja ti dám beat za to. Si dostal 7 kg. Slován! Teraz 500 trnavákov tu bolo na náhodu, veš? A mňa by rozbili asi už aj bez toho. Teba by je Slovanisti rozbili. Áno. Dobre som sa najedol. Som spokojný. Čo? Čo? Á, to je to nová sedma, tak toto bude mať. Ty koko. Tak isto mám tú masku na dom. Takto posvietené a na dve rozdelené tie oči. Krásna je, kokot, krásna je, Ježiš, už dojde. Zdravíčko, Separ, dve auta. Ivo. Díky. Očko! Nedávam rotu, si to po mne zobere, aby to tu nespadlo. Už mi nehovor nič, tak duješ, máš fríz, ja nesom biznismen. Jednúť do ľudí ako úplný kokot. Jediná podmienka je, že musíš mať 14 kg. Kdeže je ináč, ten ružovovlasý bastard. Ocenti aj zo. Baby je tvoj alpačí brat. Videla si niekedy alpaku? Vieš čo to je? To je sesternica Lami. Čau je ružová alpaka, mi jebana. JD je frajer. JD točil veľa klipov, veľa dobrých klipov. Rúdne pohľadu prvnýť, kde hr, kde hr. Jak sa voláš? Ako? Mirka! Mirka, urobte bordel pre fucking Mirku. Petko, prepáčte, je to Petka. Môj alkoholický sluch mi povedal Mirka, ale je to Petka! Mimo lekcie, urobil to lepšie, kým oni boli basic a produkovali smetie. Strop, rocky.
prestaňte súložiť cez gate. Počúvate ma, hip-hop je dosť dôležitá vec vo vašich životoch. Uvedomte si to. Hip-hop je dôležitý. Dobrý večer. Som len tak pozvať a vypil sa mi telefón. To sú pičovni. Keď treba platiť, že treba ísť na záchod a pičovni. Kartotékou si to vezmem. Čo som alergický na všetko, ty kokot, čo kvitne, rastie a má peľ. Napriek tomu, že som opitý z rumu, cítim nedostatok čerstvého vzduchu v povetri. Ešte palina? Nie. Palina je kvitnúca tráva s byľom a na tom byle sú žlté kvietky, ktoré mi robia úplne peklo za života až tak do začiatia leta. To je nádhera, tato žlutá květinka se tady letos rozrostla. Čo ma bolí tu stáť, no ma to bolí. Ach, koko. Takže tohle to bude první, kterou si určitě nazbíráme. Svojde vytrpaný v úzících. Ahoj. Ahoj. Čo ideme robiť vlastne? Hip-hop. Koncert. TVCX? Hej. Ty kokot. TV čo? Tvrdošin? Zase, sme pri tom. Chcem si ma zabiť z ľavé kokot, áno? A ty vieš šoferovať? Ja. No. Nebrzdíš one ľavou nohou. Toto tu už bolo, totiž to. Že šesť tak? On má proste 49 rokov a nemá diaľničnú známku a telefón má na kredit. Opýtaj sa Láca, že prečo nechodíte po diaľnici, keď si najbližšie pôjde. Ja by nome zaujímalo, že čo ti povie. Prečo ideme na tomto obchvate 40, ty kokody jak na Gagarinke? No nič, jen tomu pomoc, toto ma nebaví. Kokot, pohnite si, že zaspím za volantom. Nevýtaj sa ma, drž hudu, daj si šluk, ťa dá do klubu. To sú naozaj stý kvír. Títo ľudia, čo idú 40 do piče. Na plných cestách, to sú kvír ľudia, kurva. Dobre, stopka je pre chudobných, dovidenia. Oj! Najväčší odpad je, že nás pivom popnem v piči, trafím v piklo, skočíme na krpa, to je veľmi. Zapalím cestu, bo jak úplný koko. Kurva, sestra je kurva, otec je kurva, jeba takú rodinu. Papka je kurva, detko je kurva, som starý kokot, asi umrem. Koko. Ty koko. Bitka, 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 nože, píčoviny. Morešak, choď ty kokot! Áno. Si so mnou navždy. To hľadám nie. Aká pičo, ja. Idem sa pozdraviť. Bráko, toto je DMS Live a toto je Nitra! Nepýtaj sa ma, drž hubu, daj si šluk, ťa dá do kľudu. Načapuj mi rum zo sudu, potom vyrazím do kľudu. Najväčší odpad je, že nás pivom kopte mu do piči, trafím mu kliglom. Skočíme na krpac, zajebem hero, zapálim cigu, ja som mu hero. Tvoja matka je kurva, sestra je kurva, otec je kurva, jebať takú rodinu. Papka je kurva, detko je kurva. Stop. Denis, poď sem vráť sa, prosím ťa. Denis, vráť sa, ty zbrkle hovado. Milujem! Denis, vráť sa rýchlo. Vráško, teraz to urobíš na drop, dobre, nebárskedy. Ja ťa pošlem. Dobre, dohodneme sa, že ja ťa pošlem. OK. Denis je úplný frajer, urobte bol dobre, Denisa. Ani nepozrieš, či je dobrá? A keď je rozmazaná? To dobré, tá lepšia, čo si. Ja, keby ste boli na diaľnici a svetla na vás svietia. Ona vypadá všade dobre a všade zle. To je normálne. No, ja, to sme potom, máme spoločnú vec. My sme takí ľudia, vieš, no. To nezmeníš. No, jasné. Fizimónia. Šrek a ty tiež také. Oci, vieš, daj oci, ja ti ukážem ocio. Koľko?
To sme my! Áno. Bizony a pičoviny. Pisimónie, pičoviny, to sme my. Točíš to? Tento separov rúm, ja tam cítim popier. ICN Squad More, toto je vlog Braško DMS-ko je vlog. Sup, Nikes, Šunes. ICN Squad robia dobré hudby, nehambia sa. Hip-hop, kvalitný hip-hop. Je to tak, a oblížte mi kokot. Turn that dog shit. Černák. To je šipo. Potrpí si na backstage. Kvalitné backstage. Ale odkedy to zaviedol, tak máme všetci lepšie backstage. Je to tak, treba za to bojovať. Áno. Čaute, Čínko, čau. Slovenské. Gleb, a už nič šestia. Kámo, ty vyzeráš, že keby si bol na repas. Tak ale ideme. Chalani, zoberete nás do mesta? No, jasné. Ideme. Poďme. Zoberte nás do sanitkou, chalani. Zoberte nás do mesta. Vystreluje mi bolesť do ľavej ruky. Ale zoberete nás, čo? Ste povinni ma zobrať. Ideme. Čo môžem? Vybol na sanitku. 4. Dávam sa dneska. Hneď mu to najbeď do chrbta. Piče, zle som to. Dobre. Takzvaný ambulci. Kde je to bastard, mláďa? Už povedal, že ide. Dneska ideme do Prešova. Ideme do Prešova. Bohužiaľ, ne, tam bude dobre, ja som tam dlho nebol, tak sa teším. Hej. Dúfam, že tam bude aspoň 100 ľudí. Počul, dojdeme o 9:00 naspäť. Áno, určite. Takže chystá sa tam nejaká hrstka ľudí. Ide. A? Východ, Louis Vuitton, žltý kufor. Off-white, pardon. Tak dneska sa rozhodol, že bez celý Gucci, hej? A my budeme ako dáci vyzerať pri tebe. To je dosť náspech, ľudia. Centum, chýba ti Tamara? Dobral som 6 rumov, bude ti to stačiť? No do 7 určite, ale... Fraško, čo robíš? Veď ešte tam máme plechovky a kokotiny. Čaká, čo, mám tu čo? Dones plechovky? A... Tak dobre, nezoberiem si počítač. Dones mi to. To není špinavé? Asi jej. Alebo to tak má byť, ty kokot? Môže byť. Máš? Nie, na druhej to nemáš. Tak, ale vyzerá, keby to tak malo byť. No to je čistá špina, lebo to je vypraté, takže... čistá špina. Taký prejmy si mal spraviť. Kokot! Pohľadkal si Gucci gaťu, že to je čistá špina. To je kokot, čo ti jebe? Zapíčeš tú kameru. Čo? Zapíčeš tú kameru. Dobrý deň. Mobil. Dari, we like the party. Dneska paliári rozbiečáva. Myslíš, že sú fighteri? Alebo aj pre tých, čo to fakt zažili? Tu. Alebo či to len tak počúvali? Alebo sa len tak hrali? Yeah. Alebo to len tak v telke pozerali? What? Tak sa poručte, chlapci. No nič, ideme si, my vlastne dneska ideme na koncert len preto, lebo proste... To máme radi, dať sme zbohatli z týchto dvoch produktov. A nie málo. Dobrý deň. Si dobrý, dobre si spravil, že si lebo už jesť nebudem dnes. Áno, to je posledné. Pozri sa, stretli sme ich na Zelenčí. Sme tu stále, sme v Ružomberku. Koko, poď sa, nejak nehal. Normálny koko. Jak táčatka, isto ste hladné. Prosím si. Máči sa. Ty si bol zdravý. Máči sa.
títo dvaja ľudia sú na každom druhom koncerte už asi tak 10 rokov. Mama a syn, povedzte im niečo úplne, prečo to robíte? Lebo si najlepší. Yes! Good morning, bastard! Jebe, čo sme platili viac ako Dubaji, tyko. Jebni to do plná, ja snad budem mať šťastie, tyko. Pre šťastie. Vypije tú kameru, vádi mi to. Stačí to Vovka, toto bude celý záber. Celý vlog bude toto. Prečo sa stalo to, že z mesta, vďaka ktorému som prestal fajčiť, naposledy pred 5 rokmi šoferoval Laco z Prešova a prestal som fajčiť. Kamo, dneska sa to deje znova. Opatrne s rečami, dobre? Zas ide. Ja to mám na kokote, čo si tiež myslíš? Menej plynu, vec, viac plynu. Ja te mám v plynu, mne není to jednou pojde rýchlosťou, ty kokot. Ale drž pič, lebo to stočím do levoče, ty kokot. Piče, vybeď ho, Maroš. Zastav. Však ideš znova 138, 129. Žilina, Poprad, Bearovce, os, čo je kokot. Čo ti jebe to, čo je? Maško, opatr, jeho fakt ostrý. Nie, ja ho nechcem chytiť, ty si ho bodni do čela rovno. Tak sa zaučíš. Ako menom? No, však, jak chcete. Jak chcete, to je na vás. Čakaj, toto mu tam dám takto. Nech si to naráta. Dobrý deň, prajem. Narátajte si, prosím vás. Narátajte si. Zobereš viac. To ukazujem. To pane, čo mu spomenuli? A nedá sa na ICK ešte pre neho dozadu balónik OMA 14. Ja som si robil snadu, aby máte naozaj balónik. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Tu máš, Maroš. Užívaj. Čo si dal včera za brzdu, Maroš? Čo ti je? Jakú brzdu? On dal ľavou nohou, zabrzdil. Ale takže na mieste sme zostali stať a všetko sa rozjebalo v aute a všetky nám pukli kolena. Ty si mal Factory 10. Super. Čo ti je? Na tomto spáva jeho žena, ty kokot. Som zobral to najdrahšie, čo máme, ty kokot. Čo sa ti nechťať zadarilo. Bože, vyhodím akú kolo. Vypravme sa. Pozor. Hej. Preto ti žena povedal, že ju máš doniesť domov, lebo dneska má dlhý týždeň a má ten vanku žona. Dneska robím hárky na studenú vodu, ty kokot. Hej, máme jednu duchnu, ty kokot, a jeden vankuš. A jedno svietidlo v stienivom, ty kokot. Olejo, lampu. Si to stejnáte po dňoch. Takže dneska mám vankuš. A ty spíš narovno iba. Hej. Top Auto Premium. On nechce si otvoriť okno? Chcem. Poď si aj ty, Maroš, dovolím ti. Ja som ťa poistil, decko. Aj keď si zasáta, decko. Koko, čak, ja nemám benzín, čo ja chcem ísť kam? Idem natankovať, zavri. Som ťa dostal. A kde je Láco, ty kokot? Poďme bez neho, však odohráš to? Môže stať iba 2 hodiny, tak snáď mi nepojebu auto do ryti. Keď zavolám v sobotu o 2, že dobrý, dojdite mi do dole papuču, že či nedodú za 50 minút.
Akože môžem to asi dneska hlavne vyskúšať. Piť vodku. Hlavne dneska to piť skúsim vodku vyskúšať. Je taká píčovina. Budeš piť skinny bitch. Ale mne, čo budem piť? Suchú piču. Sex on the beach alebo Long Island, ty si dám, nech mi najtra vyjebe hlavu z okna. Ne, však ako vyskúšam, ale nejde o to. Hlavne som to nedomyslel a bol som u Adama na skúške a došiel som domov o 3:45. A 6.50 som sa zobudil na budík, lebo som išiel do školky s malým. Takže som spal jak lepšia lastovička. Ale poďme, budem dobrý večer, pohode. To je ročná lastovička, spí viac. Nezvratný osud, dva je pred nami. Pamätáš si? Nezabudnem na to Mareka, do piče. Tento nevidel nezvratný osud, tak dvojka tuším na začiatku. Z takéhoto, hej, kamiona popadá riente dreva a porozjebávalo ľudí. Kamoš píde, proste sa začal na plnú sálu strašne ujebávať na tom. Je ľudia v piči z toho, že akože nepríjemné a typek sa začal úplne smiať za no. Mám zvláštne vyzerám tých okuliarov, je to nezvyk, že? Také ženské vyprídu. Ako do pičo, ťa zabijem, ty kokoc. Nebilko sa nebali. Počkaj, otvorím ti, ty žebrak. Ženské, hej no. Presne som, idem si kúpiť okuliare a napísal som tam ženské. To som urobil, Maroš. Ženské sú tvoje ruky, ty kokot. Celé torzo. Toto keď sú ženské, no, tak neviem, no. Nie, tak staré. Staré? No, čo to je značka? MCM, to je Brezno. Oni robia sústruhy a z odpadu robia aj okuliare. Nando má Barbery. To má hodničky po celom. Sú lepšie ako tieto. Hej, lebo, To čo nenosíš, čo spolu moc drahé si šetríš, alebo čo koko? Sa bojíš, že ich rozbije o zárobňu, keď bude prechádzať pod, do nejakej miestnosti. Ja mám to, má Barbery. Ale s tvrdými, čo to vlastne sedí, pardon. Prečo si točíš niečo, čo máš screenshotnúť? A ty sa mi smeješ, že ja mám ženské okuliare a ty si točíš SMS-ku? Tebe úplne jebe. Či jebe slingshot? Či sa to volá? Ne, ja myslím. Ja, toto je trojkolka. To je Hany Kokej. To je asi slingshot. Hovorím, starý človek. To... Dobre som povedal, slingshot. Slingshot. Oh yes, to je presne ono. Slingshot, ja som na tom jebal po Dubravke. Troška minulé. Si si kúpil? Nie. Dáme sapu, Bráša. Sapu? Ty si sape, sape bol, troja posledová čina bol asi. Sapa je štvrť. Jaj, aha, okej. Okay. Obrovská štvrť. Tam majú najlepšie bunča v Prahe, tam je nomece... Burča? Bunča. Majú sorry, certifikát, majú certifikát nomenálnom, že sú najlepšie bunča v Prahe. Mhm. Neviem, či v Čechách. A robí to vonku čavo na ohni. A také dobre, že do piče. Odpadne ti z kokota špic. Dobre, ja vám budem sa tešiť, keby z jedla vybuchne žaluď. Strašné jedlo. Počúvaj, strašné jedlo. Čo to je, Čína? No. Oh. Ty kokoty z kokotský kešman. Žiadny diery si vyjebané. Čo to je, Čína? Kokoty sú strašné zviera, ale to je super kamarát, ty ani nevieš, ako nás to teší. Vietnamské jedlo. Ty si v píči, to je celé. Čo, lebo si odchovaný na Segedinskom. Potom, keď budeš zohľadný, že za jedol a zabil by som niekedy neskôr. Nie, nemusíš teraz, keď nefiluješ. A hlavne sa chcem dostať pred to bičovým. Ja to filujem a keby si mal potrebu ísť cikať alebo hocičo, tak... Tak to sa smeš. Ale, nie dobro. Neber myšlenú. Nie. Nechcel som ti smeš. Ja strašne cvičím veš často. Pičoviny, Raško, to sú nové svalné, tí muži, pičoviny, atleti, no takéto ruky vtedy. Poď keď chceš, ale aj musíš. Ty kokoč, drži už piču, žebrák, skúrvený, ajzer, kokoč, vrátime naspäť do piči. Kokoč východňacký, ľudia. Boží online.
e-shopu www.e1. Bráško, ja som došiel na ten špendlík a som, že reklamy Happy Art v Háji, ulica v Háji, ty kokot. Holešovice, Praha 7. Ja neviem, Bráško, že čo mám robiť. Vieš, ja vystúpim. Môžete také vaše občiansky? Jo, môžete. Ahoj, však. Si spal? Vyzerám tak? Si oblečený. Jaká strana. Bol nasadený. Nazdar. Ahoj. Ahoj. Nazdar, chlapa, čau. Takže je tam taká hviezda, že Michelin. To prečo si urobila? To ospravil. Štyrka. Maroš ide minus jedna. Maroš ide do podpalu, jak Jackovi Dolsnovi, ty koko. Kúp si Semtex alebo Extrém. Zapoj sa do ťu... Ťu. Ťusaze. Kúp si Semtex alebo Semtex Extrém a zapoj sa do cu... Čo ti jebe? Kúp si Semtex alebo Semtex Extrém a zapoj sa do ču... Čo ti jebe? Ja som ináč pil, veš, už teraz dosť. Akože dosť. Uži si aj ty extrémne leto. Dobre. Choď do piče. Musíš doma, jak karate, keď si viazal opasok na karate, pozrieť. Leží mi pri nohy. Ty gáčo si nevie zaviazať boty, koľko 30 rokov. Takzvané lanviny. Lanvan, ty koľko, to nevieš povedať. Hneďte len mi zaviazuje interpretovať tenisku. Stále ťa majú. Stále ťa majú. Hip hop. To čo, Majko? Začali platiť? Nie? Prečo? Však neplatili stále. Ja si myslel, že to máš len za vstup. Majsterka sveta v hádzaní do koša ľudí. Ty dobrý vstup dneska. Počúvaj ma. Prečo máš pásku do backstage, že kto ti to dovolil? Teraz bez pičovine sa ťa pýtam, čo Kuka tu máš. Kuka na ľavú ruku, král. Dostal vstup med backstage. Kámo, my si musíme dať fotku. Hej, somársky rebrík vyjebaný. Ja idem dolu úplne. Skurvený somársky rebrík, ty prosím. Prosím ťa. To je v piči, ty vole. Na vešku, vole. Nedá nič, každý sa chová jak ty. Keď chceš niečo, tak si musíš preto ísť. Teraz mám na krku beat, more tvoj zmový beat. Stále nejsom umelý, temnotu na duši nosím jak suvený. Reťaz na krku je tak ťažká, že ma vlastne furt drží nohami na zemi. Robili sme čo sme museli a teraz pijem Dom Perignon z fľaše na hoteli. Biele perly na košeli, zrodené z mušle jak Venuša, Sandro Botticelli. Infinity Pool Beach Club rap mi ukázal, čo sa dá získať. Už nekúkam na veci, iba cez výklad, no srdci je stokrák, trh mi letička a poš. Debilo, furt neviem vystáť, asi si zabudla, odkiaľ si prišla. Navždy na ulici, jak Peggy na lavičkách, šepár je húd a preto mám Ruke mandrí, nevím jak ty.
Fakt do piče, ty predlžený kokot skurvený. Aha! Vyjebaný hajzel. Bolo to super. Bolo to super, myslím, že to bolo super. Bolo to kurva super. A ty dokedy si platený? A to aj niekto pozera toto? Až to pozera niekto, či to je akože... Ale že to nie, či to nie je do súkromného IT? A pod akým názvom? Ty sa jak voláš? To tam je napísané, že TMS Maroš? Na Beveš, že som bol ty kokot? Petržálke. Previebané auto, ty kokot. Čo mi čavo dal? Mapku. Tak tady to máte, pane. Půjdete tam takhle, půjdete kolem celý Prahy, pěšky, a pak ho najdete. More, vidět, že jsem nebyl na našem hotelu, prisahám, jak tu stojím. Pojď do tej sapy, ukážem ti, čo je to ta mandarinka, či čo. Teraz jsem se musel zajebat samozřejmě, ježiš, to je neuvěřitelné. Čo si, kokot? Áno, super, to jsem přesně chcel. Ty jsi měl už nějaké dobré jedlo. Z brosky, jo, áno. Z brosky, jo, si to viem predstaviť, ty kokot. Cením. Podľa mňa si myslíš, že som niekde na aftri a chcem, aby pre mňa prišiel. To je neuveriteľné, kámo. No? Si dostal infarkt, alebo čo ti je? Nie, bo v kúpani som bol. Kámo, my sme 20 minút v aute všetci. Ale tak nikto nepovedal, že kedy sa stretávame. Jebeš, ak som ti pred 8 hodinami nahrával, že poď teraz hneď. Poď dole, prosím ťa. A jak som, čo si mal do vane zobrať vony, mobil? No, že si bol vo vani. Čau, čau. To je Čína? Tam si rezance. To je nejaké, že doješ do tej Číny a oni sú akože jebnutí a najebú tam aj do ponuky, že vypražaný si s hanolkami. Keby si tam nabal, že dobrý deň, čo si tam ten? Čak sír s hanolkami. Toto majú v SAPE na výklade, kamočko. Čo ti jebe? Že to máme v SAPE na nejakom obchodnom centre. Ja to jebem. Toto, keď ťa v Japonsku napadli včeri. Toto, čo mám z hlavu. Ja ich tak cením, oni majú úplne v piči. Ja to ty si tam dal efekty, kokoria, že majú takýto polep. To je také kokocká nula vyjebaná prievická. Čože? Ja neviem. Čo rokov je to jedno? Ačiko jebnutý, na koho tu čakáš, kokotko? No, na Gina Hackmana, či... Do americkej verzii hra Gina Hackman. Ne, není Gina Hackman. Čakací pes pojebaný. Pravý. Čo máš do baňu, keby si chcel? Ja to mám úplne v piči. Nena je plné dverami potom. Dobrý. Koľko ten vyjebaný large. Nezmenil sa mi. Nezvedel sa mi. Prajeta kričal do repraku. Ho oznamoval to hodinu repraku, že som prvýkrát v tejto veci. Áno, máš to. Som tam pekný. Obieram ty toto. Ale to je dobrá fotka, daj si to ešte raz. Daj to tak, jak si tam skús otvoriť ten oči vyjebané. Budeš vybaviť Vianoce s rodinou. Ja pičovina. Pome jesť. Ale čábo, to 20 minút sa kúpa. Ale ty si videl ten rozptýl tej sprchy? Však 6 minút som si močil len lítka, ty kokot. To je výborné, Láco, prosím. Ale kokot...
V umývadle by som sa rýchlejšie umýval. Vyhováraj sa ďalej. Mne to je jedno, ja mám zarobené! Čo mať? A koľko nás je 7? Chcete každý svoju polievku? A čo si mám dať s Marošom na poli? Aká otázka, chcete každý svoju polievku, je výborné. Čavo objednal 7 polievok a 18 langošov, ty kokot. Takto som sa sprchoval na tom hoteli, s tou hlavicou. Takýto rozstup, takto, že... Toto som robil. Zatiaľ, čo sa nedohodli na WhatsAppe, ten WhatsApp vymažem a zajtra začneme odznova. Tú konverzáciu, toto som musel robiť takto. Hovorím, že dám si vaňu. A vieš čo, najlepšie som si naplnil vaňu? A že idem ju vypustiť a som zistil, že keď to nedržíš, tak to nevypustíš. Tak som doma takto bol. S tým telom. Takto som robil. Tak poďme hneď tam dozadu, lebo my budeme prepať. Keď si to namočíš do tej polievky, tak prestane smiať. Prestane sa smiať, keď si to namočíš do tej... Dáš mi kaprisole? Čo chceš? Kaprisole, prosím. A jej kaprisole si to je moje. To nie je moje. Daj si polievku, Viktor. A to je polievko. Ište pičo, tuším, že je. Šamorinský kokot. Tu je polievka. Máš od Orbána nad postelou, že? To s nožmi. V zástere s nožmi, ty kokot, Orbána, ty kokot. Možno z Aniči bude smetený. To je cibula, bráško. To sa dáva do tej polievky, keď ti príde. A cibulu by sa... Čo si to odložíš? Ty jebe. Prečo si to zahodil, ty bastard? Prečo si to dal? Hasem, čo tebe jebe, ty kokoči, ktorí nás zabijú. Čo tu zmizneš? Však ich je tu 2000, ty kokot. Tu zmizneš v uličke, ty kokot, a v živote ťa nikto nenájde. Veľmi dobrá polka. Hej no, to tuto kúpim malému. Komu? Mojemu synovi. Nekúpuj, ukradni. No, ty, kúpo malé. Konečne by mal hračku. Ja si idem na cukrovú trsinu, poď za mnou. To ide tak, takhle z toho jede šťáva. Toto vykázal vo vlasovej rytine. Delicious. Čo ti jebe? Máme dobre. Ty by si došiel, ty kokot, do Bangkoku a hľadal by si Albert, ty kokot, potraviny. Maroš, že ja si dám aj tak hot dog, keď pôjdem na pomoci. Čo ti teraz zažijete. Tady jo? Jo, jo. Yes, áno. A sekrát, jo? Sepad je tu, no. Sedm. Čo to je, slanina? Slanina. Skurvený kokot. Grezeň je lepšie, ne? Toto je lepšie, ako tamto. Grezeň. Kvôli tomu sme sem prišli. Toto je dobrá. My sme nedošli na polievku, ale na toto. To je dobrá. Nekrajaj si slíže, prosím ťa. Toto čo ti jebe. Dobrá slanina so slížami, čo? Poď. Tak to dalo. Čo dobrá slanina? Akože poď. Čo si dal jeden kúsok? Že to nezjem celé po jednom kúsku. Kokot do piče, dojde domov, hneď si objedná rezen s broskyňou, hneď si kokot, hneď, vyhodí to bunča a bude na neho kričať do koša, nenávidíte. Hladkať rezen s broskyňou. Bude googlovať slova, čo sme vypúšťali z huby do obeda dneska. Hej. Kamoško, 6 kilometrov. Videl si to? A hej, ale tam vpredu vidíš to. Zajebem sa nožom! No počkaj. A najlepšie je, že ty oproti tu, že ako majú zácpu, vieš, a za 20 minút, že to píči. Ja aj to viem, ale musel by som to chvíľku trénovať, lebo som to vedel dosť dobre a... Kopulujúcu korytnačku. No, počkaj. Neviem už to tak dobre. Išlo mi to lepšie kedysi.
Tak keby mi tam niečo najebal, to je bolo moc. Sa... No, to je KFCčko iné skriecie. To je koľko, to znamená zoberieš do sapí na upolčinu proste v strede Európy, no, no. Že smeťanské KFCčko zajebe, ja inak natankujem. Ježiš, ne, asi chcem kúpiť nejaké české cigy, čo u nás nemajú, idem tam. Defender, a.k.a. obranář. Haha, kapiče, dám si na mňa. To asi nebude počuť, že? Kúte. Miky, ale... No? Športový režim v aute? Tu sme. No, a? Ďalej? No, neviem, tak čakáme, no. Dobre. Ahoj. Ja čo ďalej, ako čo som mal ako povedať? Takýto úterak som si tam zobral. Najradšej som si pustil GBL reprak na jeho terase a dal si nejakú farebnú malinovku. Ticho, už je tu, ale... Čo, chýbal som vám, ale... Aj, ty čo, počúvaš hokej? Oktagón, ne? Aj. Keby ma jeblo v popke koncertu, nehnevaj sa na mňa, lebo tam akože bude piči. Mám pekné topánky. Bochníky. To je tatké bochník. Ako som jebnutý, že radšej si zapalím, ako by som sa išiel vyšťať. No, nevadí. Áno, sa ťa spýtaj, môj kamarát strašne cení tvoj humor. Povedal no? By si mu niečo, že som ťa stretol, alebo nejakú debilinu. On je Aziat. On je Aziat? On je Aziat. Aha. Z toho si nemusíš nič robiť, že si Aziat. Ďakujem, lebo strašne cením akože tvoj humor. Nechom sa to cením. Smerujem. Ďakujem. Ďakujem ti ho pekne. Pekný večer. Čauko. Dobrá pičovina. Aj, tak dávaj. To si ináč vedel? Čo? To tu hovorím, že ten klip s Fobiom sa točil tu. Tu prevracal stôl. Tam som ležal na tom stole, keď ma zapínalo, že to vlastne není vôbec na žiadnom hrade, ale v Enjoy. Poď sa tam. Som to, keby tu už jeden tak nebol. Nechod za nami, keď si parazit. Nechod za nami, keď robíš ceny z banály. Nechod za nami, smrdíš jak kanabis. A není to pek v lovačku, nechod za nami. Šťať? Zober si tento kýbel a poď hen tam vedľa. Tam máme do toho, áno. Tam je láka, to nevadí, nikto nechce. Dáš to na dnu. Back in the days. Bráško, chleby ste. Tatko je bochník. Že vraj mali by sme šetriť. Neviem na čo mňa baví ten život. Byť prostý jak Laco. Žijem tu a teraz sme dnes plný vačok. V teplákoch, kým ty máš prázdne sako. Fako. Robím si čo chcem a hovorím si čo chcem a... Keď cítiš, že niečo robíš správne, tak to robíš kurva správne. Mne pred 15 rokmi rozprávali, že sa nemám živiť písaním básniček. Pozri sa, že som teraz. Čo jak hýbať dla na hákov. Daj mi S, daj mi E, daj mi P, daj mi A, daj mi R, tomu ver, to je cesta, to je cieľ. Daj mi F, daj mi U, daj mi C, daj mi K, daj mi O, daj mi F, F, pol
plný backpack, bičovina Snapchat, tu potá za hashtag, bandana z bez 5, plný barak, respect, je to full ako moon, RPG ako Doom, je to tak, je to cool, sme spoločenstvo nul. Piča urobu, pozri mi do rúk a vyveš ti mi, aký mám práve teraz mood. Máš veľké boobs, no nedám ti vstup, fakov more, však nehaj ma kľud. Keď chceš ma súť, keď nechceš ma lúb, aj tak vôjdem tu a rozjebem klub. Sa takto volá. Nedám ti vstup, fakov more, však nehaj ma kľud. Keď chceš ma súť, keď nechceš ma lúb, aj tak vôjdem tu a rozjebem klub. Daj mi F, daj mi U, daj mi C, daj mi K, fuck O, každému čo na nás zazerá, fuck O, tak sa boj, fuck O, tak sa boj, fuck O, tak sa boj, fuck O. Daj mi F, daj mi U, daj mi C, daj mi K, fuck O, každému čo na nás zazerá, fuck O, tak sa boj, fuck O, tak sa boj, fuck O, tak sa boj, fuck O. Čavo, mohol by Čavo zásiť Vajgel o ruku. Čo odo mňa chcete, ha? Čo odo mňa chcete, čo odo mňa chcete, ha?